Ahoj všetkým, to jsem Michael a dneska jsme tu s pokračovaním našeho SimCity pravidelného let's playu na mojom kanáli. No, trošičku som nehal malinko bežať to mesto po poslednom dieli, prostě iba kvôli tomu, aby sme zarobili nejaké peniaze, hlavne aby sme spravili ten research nejako. Máme ho na 64%, takže dneska pobežím asi dovtedy, dokedy nedostanem ten research plný prostě a nezaplatím ten, tu veľké dielo vlastne tej Space Center. No, tu na po nás niečo chce, pozrieme sa čo. Into space. Zase ma vykoplo z hry, vracám sa naspäť. No, into space chceme, aby sme študovali tú onu a dostaneme za to 1000. Ja to potvrdím, pretože predsa len to študujeme už. No, bystro z tejto hry už to dávno človek študuje a teraz mu to dáš quest. Nevadí. Keď sa pozrieme na naše mesto, má 253 000 obyvateľov. Ešte stále sú není prerobené všetky budovy prostě na veľké. Tu nás sa dokonca ani nezmestí a prostě toto budeme musieť v budúcnosti nejako upraviť alebo čo s tým spraviť. S tým sa pohrám neskôr. Doprava v tom meste, no nič moc prostě, ale je to aj kvôli tomu, že oni ešte stále nie sú poriadne vzdelaní. Technický level máme ale úžasný. Máme aj tu požiarnu stanicu s jedným hazmat autíčkom. To by nám malo pomôcť prostě uhasiť všetky hazmat požiary. No máme 0 požiarov denne. So smetiami sme na tom tiež úplne super. Z mrtvými jeden deň, to je tiež fajn a s kriminalitou tiež perfektne prostě na tom, takže tomuto mestečku sa veľmi pekne darí prostě, preto sa aj tak pekne prestávajú tie baráčiky, lebo pre tých, ktorí neviete, prostě možno ste noví k tejto hre, prostě vaši obyvatelia sa začnú rozširovať po tom, čo splníte im všetko šťastie, prostě čo môžete, takže dáte im kvalitné zdravotníctvo v okolí, majú kvalitnú pôdu, majú kvalitnú vodu, majú kvalitných policajtov, smeti vynesené, to je vlastne tá pôda, lebo ono mi to nám začalo smrdeť a mali by tam zase choroby. Prostě, keď majú všetko absolútne v pohode prostě a nemajú upchané záchody a toto, keď sú šťastní prostě, že nemajú žiadny problém a majú aj nejaké peniaze na nákupy prostě a majú sa kde zamestnať a nie sú zápchy, tým pádom sa majú kde zamestnať, tak keď toto všetko splníte, tak oni sa vám začnú zväčšovať tie budovy prostě takto, ako sa zväčšujú. Vlastne my bežíme na low wealth, takže veľmi chudobných prostě obyvateľov, ako vidíte, nemáme tu žiadne vysoké one. Tieto červené zóny, prostě to sú pravdepodobne vyhorené baráky, prepačte, ja si poškrabem oko. No, takže ideme vyhorené baráky zrušiť. No, tu sú nejaké vyhorené, tu je nejaký vyhorený, alebo opustený a tu je ešte nejaký opustený. Máme tu zopár bezdomovcov, poďme sa pozrieť na to, koľko máme bezdomovcov. Už máme skoro 300 000 ľudí prostě a máme, no, 93 bezdomovcov. Ako sa zbaviť bezdomovcov? No, môžete ich doslova exportovať, že postavíte medzimestský autobus prostě a oni začnú tady odchádzať, alebo sa snažíte mať malé biznisy prostě, v ktorých oni sa môžu zamestnať prostě a zaradiť naspäť do spoločnosti. Keďže u mňa je všetko low wealth, takže chudobné prostě, ja nemusím sa o takéto niečo starať, prostě mne to zmizne postupne samo, ako ste to videli aj v predchádzajúcich dieloch. No, bežíme na minus 10 000 zisku. Pre tých, ktorí by ste sa mohli pýtať prečo, máme procesory, ktoré nám tvoria dostatočne veľa, 8400 kreatov denne prostě, s tým, že 1000 kreatov sa predáva za 100 500, takže máme asi 800 000 prostě, cez 800 000, 850 000, skoro 900 000 zisky len na procesoroch za deň, tým pádom nemáme problém prostě bežať kľudne 10 000 za hodinu, čo je za deň vlastne 240 000, takže stále sme schopní zarobiť za deň nejakých 700 000, však ono by nám to tu na malo vlastne povedať, zarábame za deň 570 000. Mohol by som ich postaviť viacej tých procesorov, ale nechce sa mi do toho prostě, myslím si, že to je zbytočné, lebo toto mesto má len fungovať prostě a zaplatiť tú veľkú prácu. Preto tu máme tú univerzitu, preto tu máme tieto veci prostě ako vzdelanie a tak, aby sme prostě jednoducho zaplatili veľkú prácu a začali do nej nakupovať prostě nejaké veci. Toto je taký rekapitulačný diel prostě, lebo očakávam v najbližšej dobe nejakých tých nových ľudí na mojom kanáli. A ináč povedané, chcem vám vlastne predstaviť znovu tento region. Takže toto mesto sme nikdy v ňom nič nerobili. To sme len kúpili prostě a skúsili sme tam previesť peniaze. Toto mesto bolo naše prvé mesto, ktoré vidíte v prvých dieloch, prostě na ktorom sme zarobili neskutočné množstvo peňazí. Teraz tam je 17 melónov, ale predtým sme tam mali asi 37 a utratili sme tam ďalších asi 50. Prostě je to strašne obrovské mesto, za chvíľku sa do neho pozrieme. Tu máme mesto s 10 miliónmi, ktoré bolo vytvorené len na to, aby bola dorobená s ním veľká práca, ale potom sme sa aj tak vrátili do tohoto a spravili to odtiaľ všetko. Takže toto mesto, prečo vlastne mu neposielam z ostatných miest peniaze, pretože toto je SimCity, hra, ktorá je rozbitá a jednoducho už som poslal z tohoto mesta 5 miliónov proste a potom 1,5 milióna alebo koľko, ani jedny peniaze sem nedošli proste, iba tých základných prvých úplne 5 miliónov, či koľko som to tam poslal, 3 milióny, čo tam prešli. Ja chcem ešte skúsiť jednu vec, či z tohoto mesta pôjde poslať do tohoto mesta proste nového našeho nejaké peniaze, chcem to skúsiť z toho dôvodu, že či vlastne náhodou nebudem môcť proste v budúcnosti aspoň z tohoto mesta posielať a potom ešte skúsim poslať z tohoto vedľajšieho mesta do tohoto, takže je to taká ako len taká zbytočnosť, čo vlastne teraz idem robiť, ale som fakt zvedavý, že či to pôjde. Takže gift, odtiaľto ideme posielať 1 milión, klikať človek musí, jak šialený, ach bože, teraz musí klikať odznova. No, 1,5 melónu tam posielam, send. Takže, minule mi tiež napísalo proste, že som mu to tam zaslal. Uvidíme, čo nám napíše teraz. No, teraz by nám malo napísať, že som mu to zaslal za pár sekúnd. No tak, ako vidíte, že iba 30 miliónov je v regióne proste, no tak ako úplne zmizli tie peniaze z regiónu proste, čo tu boli. Fakt, 6 miliónov odtiaľ to prešlo hen tam a nič. Videli ste to na predchádzajúcich dieloch. Nechápem. Máme 413 000 ľudí v meste. Neviem, teraz mi nenapísalo, že to odišlo z nejakého dôvodu. Asi si to dám na troječku. Dobre, tak teraz nám píše, že sme to odoslali do Terminator City. No tak sa načítajme do Terminator City a počkajme, či príde melón a pol. Keď hej, tak potom môžem posielať z jedného mesta do druhého, ale podľa mňa, keď nešlo z toho našeho základného mesta posielať, tak ono už je desynchronizované vlastne s tým serverom a už tam nepôjde poslať nikdy nič proste, no môžem ho abandonnúť a vrátiť sa k nemu a takým spôsobom si môžem zachrániť peniaze, ale tak to samozrejme robiť nebudem. No, ale my sa poďme starať trošku o toto mesto, čakáme, kým sa nám rozvíjú tieto budovy proste ďalej a ďalej, aby sme s nimi mohli proste pokračovať, ale čo chcem spraviť je proste, že chcem prestávať toto. Prišlo to, wow, takže z hentoho mesta nám to neprichádza, z tohoto mesta nám to prišlo proste, no tak to bude dobré časom vedieť. No, ja chcem spraviť to, že tieto budovy pôjdu preč a táto ulica tiež, pretože tá ulica musí ísť posunúť. Tu nás sa nedokážu rozostávať maximálnej density, proste baráky a mne to vadí. Takže poďme na to. A hlavne túto cestu chcem mať celú tiež električkovú, proste preto to tiež búram. Wow, nenávidím tieto lagy, keď človek začne búrať cestu, pretože tu vygeneruje 1 000 000 tón prachu proste a potom človek tu nemôže ani poriadne nič urobiť. Dobre, takže takto to spravíme a toto pôjde takto a toto pôjde celé zrušiť a toto pôjde s tým prepojiť. Takže ako vidíte, proste máme to, čo sme presne chceli. Teraz to musíme vyzónovať znovu. Takto. Sakra, hen tam sa nechcel ten roh, to nevadí. A ešte prepojíme túto cestu s touto. Totok. Čo mu to nejde? Akože vážne. Ach bože. Pozrite, akú hovadinu mi tu píše, pritom riešenie je proste veľmi, veľmi jednoduché. Riešenie je, že to zbúrate a potiahnete to celé. Logika. No, takže tu nás sa nám vystavujú baráky, tu nás sa nám vystavujú baráky, medzi tým bude taká medzierka proste, ale to je fajn, pretože tam je kopec, tak to aspoň bude dobre vypadať. Tá medzierka, no, tu nás sa nám začala rozpracovať barák, tu by sa mohol už tento tiež prerobiť, no ten sa asi neprerobí. Dobre. Takže, máme už len 231 000 ľudí, mali sme tam tuším 280 alebo 270, neviem presne koľko tam bolo, ale to bolo tým, že sme zbúrali niektoré tieto budovy. No ja sa pozriem na cenu pôdy. Holy fuck, dúfam, že mám zapnutý mikrofón, mám. Dobre, takže ja sa idem pozrieť na cenu pôdy, takže tu nám budú môcť byť baráky, proste nechytia veľké bohatstvo, to je fajn. Super, takže poďme na to, vyznačíme tam ešte veľké baráky. Ale spravíme to takto a takto, aby tu boli nejaké obchody predsa len. No, keď už máme tie električkové trate porobené, električky tým pádom proste, tak ešte spravíme autobusové zastávky tuna a električkovú zastávku tuna. Električky, električky tu sú. Tak a električkovú zastávku spravíme tu a tu. Sakra, tu jsem nemusel robit, tam je hen tam hore, ale to je jedno. No, takže. Tak 350 000 ľudí sme schopní dotiahnuť, proste keď sa nám rozupgradeuje toto. Proste keď sa nám to pekne vyupgradeuje, tak sme tu schopní spraviť tých 300 tácov. Títo sú úplne s tou pôdou nejako zatlačení, asi to bude tým, že oni sa tam nezmestia. Určite to bude tým, že oni sa tam nezmestia. Takže týchto dáme celých asi preč a dáme tam niečo iné v budúcnosti možno. Neviem, čo tam dám. Áno, im sa tu všetkým páči a oni sa nemôžu upgradenúť, pretože im nemajú miesto. Ako zväčší to miesto? Jedine zruší túto električkovú cestu, proste spraviť z nej túto krátku, no ale to mi hovno pomôže. Lebo tam potrebujem mať takto dopravu dookola. Nevadí, neriešim to. Nech sú maličky zatiaľ. Dobre, takže ja si pobúram tieto hovadiny. Toto ako vážne, takýto maličký barák napchaný medzi tými veľkými dvomi tam bol. Wow, tak tomu sa muselo teda dobre bývať. Tyto mají solárné panely na vrchu? Nie. No. Takže, tu na nějaké blbosti tiež mám, pobúrať musím. No. Takže. 250 000 ľudí, to je fajn. Vzdelanie, poďme pozrieť vzdelanie. Padlo nám, pretože sme vystávali novú štvrť. Ako vidíte, v novej štvrti už sú veľké baráky niektoré. Tento som nechcel, aby sa presne takto vystával, ale čo už. Tu máme nějaké, no, to se nám pekne rozpracuje časom, doufám, že tu na to nebude zavadzať, určitě nie. Že vlastně toto je maximálna densita prostě, no, toto tam vůjde bez problémov. Dobre, som spokojný, hops. Mimochodom teraz můžete vidět, že ja som vždycky na Europe West, štvorke. Zapamätajte si to do budoucnosti. Ja si to nikdy nepamätám. Tu na táto naša ulica Vané smrti. Zakončená skvelým jumpom, prostě to je Tony Hawk Street, keby ste chceli vedieť. Tak na Tony Hawk Street by sme mali postaviť jeden maličký baráčik pre Tonyho Hawka. No, takže, ja neviem presne, čo teraz ešte urobíme. Pozrieme sa na tento Onide Search, 80%, takže za chvíľočku to máme hotové. Poďme skontrolovať vodu. Vodný zdroj. Vodný zdroj sa nám tu tvorí úžasný prostě z toho odpadu. Toto nám tu tiež vlastne znečisťuje tú pôdu, ale tým pádom nám dúfam, že vytvára aj nejaký vodný zdroj tiež. Pretože predsa len spracováva to neskutočne veľké množstvo vody aj toto. Ale ako pozerám, tak toto nejako moc nehltá. A nie, hltá to. Teraz to začalo hltať. Takže... Je to trošku problematické mať jadernú elektrínu, proste jadrovú elektráreň v meste z toho dôvodu, že ono vám to žere strašne moc vody proste a tým pádom vaši ľudia nestíhajú vytvárať proste tú vodu, ako ju vám vlastne stíha likvidovať, pretože vy vytvárate z tejto odpadovej vody proste túto normálnu vodu pomocou čističiek odpadových zdrojov. No, elektrické zdroje, no toto mám vyčerpané, proste tieto Nissan Leaf Charging Station, to je škoda, toto nemám postavené, aha. Toto mi pridá šťastie, tu na takto pekne na tejto križovatke budeme bývať proste s tým majorom, takže super. Títo chcú spraviť určite party a ponúkajú nám 25 tácov, samozrejme, a my ich odmietneme, pretože ja tu nebudem mať problémy s tým odpadom, teraz mal by som veľké problémy s tým vynesením toho odpadu kvôli tým zápchám. Tie zápchy dúfam, že sa nám odstránia časom, proste keď sa tí ľudia dovzdelajú. No, mám 50 budov proste s vysokou densitou proste v svojej štvrti. Ale teraz sa chcem pozrieť na to, koľko ľudí jazdí električkami. 24 000 električkami, 6800 iba autobusmi. Autobusy máme upgradenuté do maxima, čakajú 64 minút. Toto není moc dobré prostě. Čo už? Pravděpodobně postavím možno jinou ještě autobusovou stanicu. Ale osobně si myslím, že to je všetko o tej doprave. O tých problémoch s tou dopravou prostě z tých zápch. A tým pádom musím vyriešiť prostě naše problematické časti, což je například toto, že není spojené. Predsa križovatka tu už je prostě, tak proč ju nezhrubšiť? Potom, kde sa nám to tu vlastne upcháva? Upcháva sa nám to tu na. Kam títo chcú ísť? Títo chcú ísť rovno von z mesta? What the hell. Ja už tej doprave vôbec nerozumiem. Keď to išlo najkračšou možnou cestou, tak to bolo aspoň pochopiteľné proste. Teraz to je nepochopiteľné. Ideme sa pozrieť na Tony Hawk Street, ako sa všetkým darí, no úžasne. Proste tí tu vlastne skáču ponad tým semafórom, keď sa im chce. Nie, tí si tu napored chádzajú pod zemou. Jak sa to tam vnára? Jaký týpek ten s tým hasičským? No. Super cesta, musím uznať, proste za to by som mal dostať Nobelovú cenu, aj tu na vlastne si tak prechádzajú úžasne. No, takže ja absolútne netuším, ako ďalej pokračovať v tej doprave, jedine proste to znížiť tým vzdelaním, odmietajú mi jazdiť z nejakého dôvodu autobusmi. Jo, ja som nepostavil nikdy takéto niečo. To by nám mohlo pomôcť. Strčíme sem park and ridey, ktoré by mohli pomôcť. Ja neviem presne, aké je pravidlo pokladania park and rideov. Takže ich položíme skoro všade, kde sa dá. Tak, ku školám to postavím. Tuto na začiatok mesta postavím rovno takto 3 a uvidíme, ako sa to bude správať v budúcnosti. No, dúfam, že začnú jazdiť viacej proste. Tými autobusmi a menej tými onými. Ono to ale funguje ako zastávka, takže to som dal 3 zastávky vedľa seba, nič moc, zlý nápadal, čo už. Uvidíme, ako sa to bude správať, či sa nám to číslo 6800 zvýši v budúcnosti. Lode tu žiadne mať nebudeme, vlaky sme schopní spraviť tu na, ale neviem, asi ich robiť nebudem. Nepotrebujem tú dopravu proste ďalšiu, proste nepotrebujem plniť túto časť mesta zase niečím. Ohne? Kde? Tak aspoň ma na to hoď proste, keď ti na to kliknem bohatstvo. Týmto chcú nám spraviť oslavu proste za 50 000, nechceme. Ohne, ide to horí, pozrime sa, kde to horí. Netušíme, kde to horí. Fire in the city, tak mi ho ukáž. No hurá. No. Tak, tu na to nám horí trošičku. Uvidíme, či tam stihne hazma dojsť. Neviem, kde je hazmat. Oni sa tam nemôžu dostať, však tam majú voľnú cestu úplne skoro. No, s tou dopravou to už není najlepšie, proste predsa len to mesto je dosť na hovno po tej dopravnej stránke spravené. Ono to bolo dobre, keď to bolo celé takto poprepájané, ale už tu na to, ako vidíte, sa to poodpájalo časom, no stále nám to tu nehasia. A pritom máme aj hasičskú helikoptéru, tu nám to tiež chytlo. What the fuck? Čo robia tí požiarnici bohatstvo? Tu stojí jeden, tu nahasí druhý. No, už konečne tam došli, ale nejako dlho im to trvalo divne. Tu nie sú žiadni. Už tam prišiel aj tento. To je to hazmat? Jo, malo by to hazmat. Jop, ono je žlté. Jop, hazmat firetruck. No. Dobre. Takže títo to uhasili, alebo sa na to vykašľali? Uhasili, dobre. Teraz to potrebuje pracovníkov, dobre. Takže, super. Požiarnici nám fungujú, proste na chvíľku sa to vymklo z kontroly. Máme problémy s vodou? Ktorá pumpa beží na prázdno? No tak. Táto pumpa beží na prázdno, to je sranda, tak tieto vôbec nepotrebujeme. Aspoň dobre, že sme to teraz našli a vymazali. Pozrieme, ja som mal ešte tu na jednu, áno. A ďalšiu si už nepamätám, ale bola niekde v týchto obytných štvrtiach, tuším. Ale tá bola tu na niekde, tuším, a tu sme už tuším zmazali, no uvidíme. Mohol by som si to pozrieť vlastne takto cez vodu, keby nie som sprostý. Mi hneď pri nich hodilo ikonku a už tu žiadnu inú nemáme. Dobre, neviem prečo, robili nejaký update na softvéry, ktorý nahrávam proste a ten softvér mi spôsobuje dosť veľké FPS dropy. Takže neviem prečo proste ako, ale tieto FPS dropy, čo vidíte proste, tak tieto spôsobuje skôr SimCity. Teraz skôr hovorím k tomu, čo ste videli včera na tom streame, že som mal furt 20-30 FPS na tej hre. Dobre, takže... Čo ďalej? Neviem, či som to spomínal, ale keď som dneska spustil túto hru, tak mi ponúklo nový park. A toto je ten nový park. SimCity Launch Park. Takže môžeme si ho položiť sem proste niekde, kde nám nezvýši cenu pôdy. Pozrieme sa, či nám to zasiahlo. Da fuck, tak to dobre široko zasiahlo proste. Neprerábajte sa, neprerábajte sa. Rovno ich ruším, proste nech sa neprerábajú proste, lebo by začali byť bohatí a to ja nechcem. Takže tam to vraziť nemôžem, musím to vraziť niekde sem. Dobre. Takže, tí sa začali prerábať kvôli tomu, že som tam dal park. Parky majú... What? Parky majú vliv na... Asi nie. Blbosť, uvidíme. No, takže... Ako vidíte, toto je ten nový park. Má to byť nejaký balón proste so srdiečkom, ako ste pochopili. Bude tam chodiť kopu ľudí. Homelessáci sa tam dokonca môžu nasťahovať, čo je fajn proste, lebo tých máme dosť v meste. Ideme sa pozrieť, ako nám stúpajú alebo klesajú homelessáci. 76, takže klesajú, ako som hovoril, no sa to opraví samo. No... Máme 4 melóny a stále čakáme na toto. 98%. Jo, ideme na to. Dobre. Budeme potrebovať na tú našu veľkú prácu, už si môžeme rozvrhnúť materiály. Budeme stavať toto a budeme na to potrebovať 170 000 barelov benzínu, 1400 tón aloju a 40 000 počítačov. Takže... My si postavíme v tomto meste ako to spravím? V tomto meste by som mal pravdepodobne postaviť proste ďalší trade center. A ten trade center vlastne využiť na skladovanie tých počítačov, ktoré si budem posielať z druhého mesta sem. Aké tu mám loty? Freight môže ísť preč na čas. A tie mám vlastne 3, tuším. A tam pôjdu počítače všetko, do každého natrepe 10 000 počítačov, to je 40 000 počítačov, to je 30 000 počítačov a ten 40 000 využijeme ešte jedenkrát. A to isté potom môžeme spraviť s oným. Takže máme research, máme to unlocknuté, poďme si to zaplatiť, máme 4 melóny. Dobre, takže ideme na to. Space Center postaviť, pracuje sa na tom. Takže počkáme, kým nám to povie proste, že už to chce materiály. To vždycky trošičku trvá. Neviem, prečo tu nájde to auto s alojom. What the fuck? No, ja si dám hlavne čas na troječku, nech tu nečakáme proste jak šialený. Takže, 270 000 a pracujeme na veľkej práci. Tá nám donese proste nejakých oných... No, dobre. Dobre. Bolo udelené povolenie postaviť tú veľkú prácu. No. Bojujeme s byrokraciou. Neviem, čo je reticulating, ale permit sú nejaké povolenia. Proste, že sa na tom robia papierovačky a tak. Takže prišli sme už o milión, proste pracuje sa na tom, za chvíľku nám to povolí. Poďme naspäť do toho našeho mesta a začneme sa pripravovať aspoň na tie materiály, takže... My importujeme aloj hentam. Preto tam bolo to auto aloj, aha. My importujeme sem aloj, aby sme ju mohli využívať proste na naše účely proste vytvárania procesorov. My zapneme tým pádom dodaj aloje. No, toto bude zložitejšie nastaviť. Dobre, už nám to dovolilo? Nech nám to už dovolí, bože. Takže potrebujeme aloj, potrebujeme fuel. Takže benzín budeme potrebovať 170 000 barelov, takže ideme zmanéžovať proste trošičku tieto loty a vyhodíme tieto freightové loty, ktoré už nebudeme teraz potrebovať, budeme ale po budúcnosti. A ideme si postaviť blbosti na fuel. To je 30 000 fuelu proste a teraz sa pozrieme, koľko nás to bude stáť za 1000. Prepáčte, asi budem kýchať. Fuel nás bude stáť za 1021 000, takže za 30 000 nás bude stáť skoro 63 000, tým pádom za... Počkať, nie. Za 1000 nás stojí 21 000, takže 210 000 nás to bude stáť za 10 000 naplnenie jedného lotu. Naplnenie všetkých lotov nás bude stáť asi 600 000. Áno. Takže 600 000 za 3 loty a to bude len 30 000 toho benzínu a my ich potrebujeme 170 000. Takže my potrebujeme koľkonásobne toľko? 3, 6, 9, 12, 15, 17. Takže my tu 3, 6, 9, 12, 15, asi 5,5-krát budeme potrebovať viacej toľko než tých 600 000, čiže asi 3 milióny len na benzín. Takže budeme potrebovať tak 3 milióny len na importovanie toho benzínu proste a odovzdania tam. Poďme sa pozrieť na ten región, nech to nemusíme robiť tak, nech to môžeme spraviť z ropy. Fuck, tu je strašne málo ropy. Ale ja môžem tú ropu importovať v niektorom z miest a z tej importovanej ropy ja môžem rafinovať vlastne ten benzín a takto vyrábať a takto budem mať lacnejšie. To bude zaujímavé. No, stále ešte nám nedovolilo začať stavať. Takže, počítače pôjdu rozhodne z druhého mesta sem, z tohoto mesta sem. Ja si tu rovno... Ešte upgradenem tento benzín, čo som narobil, ten rovno zmažem. A dám tam sklady na počítače. Computers, takže ideme na to. Postavíme sem tie počítače a ja ich sem rovno pokúsim sa poslať vlastne z druhého mesta, ktoré je spojené železnicou s týmto mestom. Takže by to malo fungovať. Jo, už to tu máme, ako vidíte. Takže zapneme za chvíľku importáciu komputerov až potom, čo pošlem 30 000 počítačov proste sem. Respektíve v tomto meste, toto je naše základné mesto, musím vypnúť exportáciu počítačov proste na tom trade centri a čakať, kým sa to naplní, a keď sa to naplní, tak to giftnem hentam. No, to bol divný zvuk, tatko tuším stlačil caps lock na svojom počítači, veľmi divne, proste mu to píští proste ten speaker, ale viem to aj odstraniť, ale nechce sa mi. Mal trošku striasol ten zvuk. No, tu nám máme tradeport, ktorý je úplne zbytočný vlastne. Tu nám máme tradeport, ktorý používame stále. Takže, poďme manažovať. A poďme komputre použiť obecne. OK. Takže necháme tu vlastne vytvárať komputre s tým, že keď ste tu noví, tak vás trošku zoznámim s týmto mestom. Takže toto je naše úspešné mestečko. To mestečko je schopné zarobiť asi tak 5 miliónov za mesiac. Neviem presne, ako to je presne ako to zarába. Toto sú bullshity, čo vám teraz rozpráva. To mesto je v skutočnosti zárobkové, pretože pozrite sa, čo všetko máme vytvorené. Máme vytvorené jedny počítače, teda televízory sa vyrábajú tu, počítače, televízory, procesory, počítače, televízory. Takže kopa vecí sa tu vlastne vytváralo. Toto sú vlastne len kvôli tomu, že som nedávno furt posielal si peniaze z tohoto mesta do ostatných. Ako vidíte, bežíme na nulových daniach, pretože si to môžeme dovoliť. A de facto asi toľko. No, takže ja si čakám, kým sa nám naplní proste tu na tie procesory a pozrite, že sa plnia, teda počítače, a pozrite, že sa plnia veľmi rýchlo. Ja si sprerobím tu na tieto loty tiež na tie procesory. Ups, nechcel som 4, chcel som len 2, ale to je jedno. Takže raz, 2 a dáme 3. Tak a teraz toto zmanéžujeme. Ups. Toto zmanéžujeme tak, aby tie procesory sa používali lokálne. OK, teda počítače. A necháme naplniť proste všetky tieto počítače proste... Ako vidíte, tu už máme 5 000 proste, tu nám budeme mať ďalších 30 000 a potom vlastne ich dáme poslať do toho druhého mesta. Dúfam, že to pôjde. Ja to mám chuť posielať cez to vedlejšie mesto do toho tretieho mesta. Čož nebude zlý nápad. Ja idem skúsiť poslať tých 5 000 procesorov, čo tu je proste ako gift do toho mesta, že či to tam vôbec dojde. Takže ako vidíte proste, že tu nás sa dá giftovať a dajú sa giftovať všetky možné veci, ako je počítače. Máme 7800 tých počítačov a ideme odoslať tento gift proste hen tomu mestu. Takže ako vidíte, posielame to z Average Cube City do Terminator City. Takže už im tam idú tie počítače a mali by im tam proste aj dojsť, lebo už mi odišli proste. Tu navidím nejaké auto z... blbostiami, ktoré odchádza smerom tam, ale tu navidím nejaký tradovací vlak. Jo, tu navidíte proste tento vlak prechádzať vlastne do našeho mesta, aby vyzdvihlo tie procesory, takže čakáme na to. Ono si príde takto, sem. A malo by to tam tým pádom teraz dojsť, keďže už vyšiel aj ten vláčik, no. Sme na trojke, takže ten vláčik ide veľmi pomaličky, ako vidíte, proste aj tak, ale 5000 procesorov sme si tam už poslali. a tým pádom prostě za chvilku budeme mať postarané prostě o kompletně všetky procesory, lenčo v tomto meste vlastne sa nás navyrába prostě tých, nie procesory, stále rozprávam procesory, myslím tým počítače. Už nám hore píše, že to bolo poslané do toho Terminator City, my sa pozrieme, či to do Terminator City príde. Takže, pohni. No, ono je fajn, pretože my si vytvárame prostě vlastne procesory sami a myslím, že plast sa v tom meste už importuje len, že sa nevyrába, takže je to trošku drahé aj pre to druhé mesto, ale ako vidíte, zatiaľ nám ešte neprišli, ale počkáme si, lebo predsa len ešte musíte chvíľku počkať. Bežíme na trojky, že my to uvidíme podľa toho, že príde vlak. Prišiel vlak, computer's gift. Písalo mi hore, že som dostal gift prostě počítačov, potom mi to rovno prepísali tie ohně. Da fuck? Tu na už je ten vlak. Hurá. Da, jo. Už je tu 5000 tých počítačov prostě, ktorými sa nič nerobí. No. Takže nemusíme sa báť prostě. Máme co kapacitu iba na 30 000 tých počítačov prostě, no ale bohužiaľ nemôžem zbúrať už žiadny iný lot prostě, aby som tam spravil väčšiu kapacitu. Musel by som stavať nové prostě tradovacie centrum, čož nechcem. Takže to je jedno prostě, no my si tu nastavíme 30 000 procesorov prostě, no. Aspoň vieme, že už sa medzi tými dvomi mestami aspoň s touto vecou dá obchodovať. A tým pádom my sa vrátime do našeho starého mesta, necháme vytvoriť tých 40 000 procesorov prostě. Potom ako to spravíme s tým benzínom. Nechcem na to utrácať peniaze, ale osobne si myslím, že by bolo zložité prostě vytvoriť kompletne také množstvo toho benzínu. Ale spravíme na to mesto, pretože len máme mesta, ktoré dokážu veľa zarábať, ako je toto. Takže zase si hodíme nejakú tú finančnú injekciu prostě do iného mesta, prostě nejakých 5 až 10 melónov tam pošleme a počkáme si prostě, kým nám začne tvoriť prostě veľké množstvo toho benzínu a vytvoríme tam vlastne benzín a budeme ho exportovať do toho oného. Pretože my budeme vlastne vo veľkom importovať crude oil, čož je tá ropa a ten crude oil vlastne ďalej budeme prerábať prostě na benzín a exportovať ten benzín prostě do tej veľkej práce, takže ja nevidím na tom moc veľkú prácu. Bude to len treba prostě mať maličké mestečko so zopár obyvateľmi, so zopár fabrikami prostě a so strašnou kopou ropy. Ako ste videli, ale všetky tie regióny nemajú moc veľa ropy. Ja sa pozriem ešte v týchto okolitých regiónoch, no tento mi neukáže, ale tam bol taký malý fliaček tu na, jak si pamätám. A tu je veľa ropy. Takže ja by som si to mohol dovoliť spraviť aj tu na prostě a potom preposielať tam. A to by bolo asi najlepšie, lebo tu je veľa tej ropy. Hen tam je strašne málo tej ropy, ako vidíte. Jedna hviezdička, no musím sa načítať asi na iné. No, takto sa načítam na túto veľkú prácu a takto vám to ukážem. Jedna. A toto nemá skôr tušinu vôbec žiadnu. Takže hen tam dole to bude fajn. Tam máme veľa ropy, tak tam to spravíme. Dobre, takže ja sa vrátim do tohoto mesta, ideme sa pozrieť, koľko už máme procesorov ďalších, teda počítačov ďalších, 0, v tomto 4000. Takže potrebujeme ešte 35 000, čož budeme mať za chvíľočku. No, takže ja sa s vami asi aj rozlúčim, lebo nechcem vás to nútiť proste čakať a pozerať sa na to. Predsa len tu budem doslova len sedieť a čakať, kedy sa mi to zarobí. Ako vidíte, už tu nemáme ten oný, už nám dokonca hovorí, že stále zarábame, že zarábame 2 milióny mesačne a to sme prestali exportovať naše procesory. To, teda naše komputery. Exportujeme iba televízie, exportujeme iba procesory. Teraz neexportujeme žiadne počítače, proste stále na tomto meste nestrácame. What the fuck? Strašne dobré mesto. Ako pozerám, tak tu bežíme ešte na starých reaktoroch, to by sme mohli kľudne upgradenúť, keby sme chceli. Ale moc nechceme. V tomto meste boli vždycky problémy s vodou, takže ja ako budem vytvárať to ropné mesto, tu nahneď vedľa, tak tam môžem spraviť aj vodu. Prečo ja som taký idiot? Prečo ja vám predstavujem toto ako oné, ropu? Da fuck? Som pekný kreten. Sorry. Takže tu na není žiadna ropa. Sakra, musím sa zase načítať na toto. Tu na tiež nie. Tu na tiež nie. Tam nie sú vôbec žiadne ropy nikde. Voda je tu na veľa proste a ropy je tu jedno políčko. Tu na neviem. Tam sa musíme načítať a pozrieť, ako tam je ropy. Ale tam som hovoril, že tam je na tom maličkom ostrovčeku. Tuším jedna, alebo to bolo niekde inde, uvidíme. Peťka je koul, šestka je uhlí, je tu na, to úplne minimum ropy. Takže ako vidím, tak tu na s ropou bude problém. Pozrieme sa na ďalšie mesta, ako sú tieto. Proste, že či tu není nejaké obrovské ropy. Tu je dosť ropy, tu sú dve políčka ropy, tu sú dve políčka ropy. Tu není žiadna ropa. A pozrieme sa v okolí tohoto mesta, tejto veľkej práce. Tu nič, tu nič, tu nič. Tu nič. Takže ropy je tu dosť vzácno, takže nevadí, bude sa vytvárať v tomto jednom z týchto miest proste nejaký ten, nejaké to mesto na spracovávanie ropy proste a tam sa načítame proste a tam si to spravíme všetko. To není zas taký problém. Takže, ja sa s vami lúčim, omlúvam sa za ten strašný fail vlastne toho, že som vám tu nehal proste ako, aha, krásny oný, to typ, čo sme u oného, u lekára, že ukáž mandlu, no, ale ja sa s vami lúčim, ďakujem vám za pozornosť, ako hovorím počas víkendu to nechám asi hodinku, dve bežať toto mesto proste a počkám si, kým našetrí kopu peňazí zase do budúcnosti a kým našetrí kopu tých počítačov proste, ktoré potom budeme vlastne exportovať ďalej proste do vedľajších miest. Ako vidíte, tu máme už stále nulu a tu máme už 5500 počítačov. Takže všetko toto vlastne poodkladáme proste a potom už na tom ďalšom pondelňajšom dieli si to všetko nahádžem proste do nového mesta, spravím to do tej veľkej práce proste a to isté s alojom, ten nakúpime rovno a importujeme tam. A na tú ropu budeme vytvárať nové mesto. Mohol by som to celé importovať a stálo by ma to asi 6 miliónov, ale bolo by to také menej zaujímavé. Spravíme si radšej nové mestečko, ktoré bude čisto o tom proste, že sa do neho nakupuje ropa, spracováva ropa na benzín a predáva sa benzín a tým bude zarábať to mesto proste. Takže ja sa s vami lúčim, ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám páči táto séria, prosím, lajkujte video, prosím, komentujte, ak vás niečo zaujalo, ak ste si všimli niečo, čo som si nevšimol ja. Subscribeujte, ak ste noví. Táto séria beží od pondelka do piatka každý deň minimálne 20, niekedy až 40-50 minút, proste neviem ani koľko som sa tu dneska zase pozabudol proste pri tom nahrávaní, ale typujem, že to je 30 minút určite. Ja sa s vami lúčim a uvidím sa s vami pondelok, cez víkend budú určite nejaké live streamy, takže ostaňte naladení na mojom kanáli, aby ste presne vedeli čo a kedy, väčšinou to bývajú od tej 19. do tej 21. Takže ja už sa s vami naozaj lúčim, majte sa, mám vás rád, peace.